Mári. V sobotu o 22. na Jojke. Ja to vygooglujem. Ja vygooglujem, či môžeme mať sex s polovičnými bratrancami. Počkaj. Sex s polovičným bratrancom je legálny a je dokonca zdravý. Ale nie. Ale áno. Ale áno, Ďuri. Poď sa pomojkať. Poď. A spievaj mi. Spievaj. I find my love in Portofino, perché sono ingredito. Portofino! V sobotu o 22. na Jojke.